Takže dobrý deň, vítam vás na dnešnej štvrťhodinke spoločnosti Trim Broker. Predtým, než začneme hovoriť o tom, čo sa deje v súčasnosti na trhu, povieme si samozrejme upozornenia o tom, že o všetkom, čo si tu na dneska rozprávame, slúži len ako informačný charakter a nemá by to odporúčanie k obchodu. Prejdeme teda na to, čo sa dneska deje, respektíve čo sa dneska stalo. Tých udalostí je dneska, zatiaľ ten deň bol na udalosti veľmi bohatý a jednoducho dneska očakávame ešte veľmi veľa zaujímavých makrodát a takisto vystúpení rôznych dôležitých osôb, či už Junckera, či už Tajtomoniho, či talianského ministra financií a takisto má dneska hovoriť aj Berlusconi pred Senátom. Má sa diskutovať situácia o tom, ako sa vlastne bude, akú politiku, tým teraz myslím fiskálnu, bude robiť Taliansko, lebo sa očakujú ďalšie nové škrty. Ale o tom sa dozvieme až po obede. Najdôležitejšie dnešné dáta budú určite HDP, čiže zmena nezamestnanosti privátneho sektora. HDP spracováva takmer 500 tisíc rôznych amerických spoločností a ich výsledky. A takisto o 16.00 budeme očakávať ISM, čiže Index nákupných manažerov spotrebiteľského sektora. Takisto o 4. hodine po obede budú aj továrenské objednávky. Čo sa týka kľúčového páru euro-dolár, dneska sme videli vlastne po tých mierne lepších výsledkoch ISM sektora služieb určitý nárast, takisto dopadli dobre aj maloobchodné tržby v eurozóne a práve vidíme, že teraz akurát pár testuje 43,20, respektíve 43,30, kde sa nachádza 50-dňový klzový priemer. Klzové priemery, myslím, že by ste to už mali vidieť. Výborne, takže klzový priemer, tento 20-dňový môže byť krátkodobo, ten 50-dňový, pardon, môže byť krátkodobou rezistenciou, na ktorej môže sa odtiaľto od eurodolár zastaviť. No a v prípade prerazenia tejto rezistencie môže nasledovať potom prípadný rast. Bavíme sa samozrejme o nejakom dennom raste až po prípade k úrovni 1,43,80, 1,44. Ale to samozrejme podmienkou je, aby boli lepšie makroekonomické dáta. Práve na tejto úrovni 1,43,20, 30 je takisto rezistencia. Ako vidíme po tých makrodátach, sa ten eurodolár odrazil. Takisto za 45 minút cca, alebo za 20 minút očakávame, pardon, za 25 minút očakávame výsledky portugalskej aukcie pokončných poukážok. To nám vlastne ukáže jednoducho, aký je dopyt na trhu po pokončných poukážkach krajinách PIX, že či naozaj výrazne narastie ten výnos na tých pokončných poukážkach a či bitku cover bude v poriadku. Ja len poviem tú vec, že čo sa týka dlhopisov krajín PIX, konkrétne 5-ročných a 10-ročných, 5-ročné všetky rastú výnosy na nich, čo je samozrejme zlým signálom a pri 10-ročných dlhopisoch je to relatívne stabilné, naopak nemecké výnosy klesajú a talianské 10-ročné dlhopisy takisto im klesajú výnosy, čo sa dá samozrejme považovať za dobrý signál. Celkové to je veľce zmiešané a preto ďalšie dáta nám ukáže jednoducho, aký bude ten sentiment na trhu. Čiže či bude pokračovať jednoducho negatívny sentiment, alebo či tento pozitívny sentiment, respektíve ten odrast toho eurodolára, skutočne môže znamenať aj prípadný rast k úrovni 1,44 a prerazenie tej 20-dňového klzového priemeru. Takže v prípade dobrých dát dnešným, by som povedal, targetom je 1,44, 1,43, 4,20, naopak horšie makrodáta a predovšetkým ADP, pretože ISM-ko už je do veľkej miery započítané v trhu, aj negatívny výsledok. Takže ADP-čko dneska rozhodne, očakávam pokles späť jednoducho pod 1,43. 1,43,20 a v prípade by sme skutočne mohli padnúť na niekde 1,42. Ale samozrejme, bude to skutočne záležať od tých dát. Čo sa týka kábla a konkrétne samozrejme britskej libry, mali sme veľmi dobré výsledky ISM služobného sektora služieb teda, takže videli sme tam jednoducho veľce prudký nárast, ktorý viedol k testovaniu, dnes si to ukážem na grafe, testovaniu tejto úrovne a to je prakticky 1,63,90, pomôže to testovalo 1,64, ako vidíme, opäť jednoducho neudržal kábel rast a od tejto úrovne sa odrazil.
rovnako aj kábel bude čakať teraz jednoducho obchodníci, pretože korelácia medzi, ako som už predtým povedal, EURUSD a kábel sa na seba, majú na seba veľce výrazný vplyv. A jednoducho, pokiaľ EURUSD rastie a sú tam dobré výsledky makroekonomické, aj čo sa týka kábla, tak ten eurodolár väčšinou zvykne aj ten kábel dokonca potiahnuť. Takže počkáme si na portugalskú aukciu a potom samozrejme po obede budú výsledky ADPčka, ktoré sa potom rozhodnú o ďalšom trende. Keď prejdeme na komoditné meny, konkrétne australský dolár, mali sme tu na výsledky, myslím, že to boli maloobchodné tržby, ktoré dopadli v Austrálii veľmi zle, boli hlboko pod očakávaniami trhu. A takisto posledné vyjadrenie Keta Stevensa, ktorý je vlastne guvernér RBA, čo bolo včera, jednoducho to rozhodnutie je ponechanie úrokovej miery na úrovni 4,75, sa považuje ako za negatívny signál a videli sme tu na prudký pokles práve na AUD/USD. Hranica 1,067 sa stala supportom, odtiaľ sa to jednoducho tento pár odrazil. Do veľkej miery tomu pomohlo aj výsledok PMI, čínskeho PMI a tentokrát nevýrobného sektora, ktoré dopadli nad očakávania a to vlastne pomohlo aj mierne konkrétne čínskym akciám, aby nemali taký prudký prepad po tom včerajšom debakli na amerických trhoch. Čo sa týka nejakých makrodát, opäť bude mať najväčší dopad konkrétne výsledok ADPčka, to brazilských objednávok, aj na obchodenie tohoto páru. V noci by nemali byť žiadne výsledky za Austrálie, ktoré by mohli byť nejak významne ovplyvniť obchodovanie. Čo sa týka prípadnej rezistencie, prípade dobrých výsledkov, môžeme sa baviť o úrovni práve okolo 1,080-1,082. Tam je vytvorená rezistencia, v prípade ktorú keď by sme prerazili, mohli by sme sa skutočne baviť o nejakom ďalšom raste. A naopak, zlé výsledky znamenajú, že keby aj bol nejaký rast k tejto rezistencii, opätovný odraz dole a prípadne testovanie úrovne 1,07-1,07,30. Novozelandský dolár, len pripomeniem to, čo bolo napísané v spravodajstve. Dneska v noci budú výsledky nezamestnanosti, ktoré sú pre každú ekonomiku rozhodujúce. Takisto bude hovoriť zástupca, alebo je to uvedené ako asistent, ale to zástupca guvernéra RBNZ, ktorý bude hovoriť o súčasnej ekonomike a aj o monetárnej politike, pardon. A tým pádom jednoducho práve v noci sa bude predovšetkým rozhodovať o ďalšom vývoji na novozelandskom doláre. Lepšie výsledky budú znamenať samozrejme to, že sa uvoľnia ešte viacej ruky RBNZ a tým pádom ten náraz úrokovej miery by nemusel byť iba 25 bazických bodov, ale dokonca 50, ako sa špekuluje na trhu. A tým pádom by to znamenal zase prudký rast kiwi. Naopak výrazne horšie výsledky alebo výsledky pod očakávania a holubičí komentár zástupcu guvernéra by znamenali, že by sme pravdepodobne sa nedokázali opätovne testovať jednoducho tie maxima a práve táto trendová línia, ktorú mám vyznačenú modrou farbou, by sa mohla stať aj v prípade lepších dát jednoducho určitou rezistenciou. Prvou rezistenciou, takou základnou je 0,86,80 až v prípade 0,87, tam máme prvé rezistenčné pásmo a v prípade jeho prelomenia by sme sa jednoducho mohli dostať niekde na 0,87 od 20 do 40. Tam jednoducho vidím aj prípadne maxima na NZUSD. Jedine v prípade naozaj zmene celkového sentimentu na trhu by mohli by sme pomýšľať o tom, že by mohol pokračovať v tomto prudkom raste. Čo sa týka švajčiarskeho franku, o tom už kolega Demian písal dneska naozaj veľa a takisto aj keď ste si všimli fundamentálny výhľad, predpovedal pravdepodobnú intervenciu zo strany SNB. Tá intervencia došla, SNB povedala, že dá na trh prakticky neobmedzenú likviditu a v úvodzovkách povedané, keď všetci tak strašne chcú ten frank, tak ho dostanú a v takom množstve, že sa im až úplne povedané zhnusí. Takže jednoducho reakcia trhu bola samozrejme logická, po intervencii nasledoval odraz od úrovne 1,080, čo vlastne je nejakým naozaj ultimátnym supportom, aspoň krátkodobo a nasledoval dokonca aj prelomenie tejto modrej čiary, tu keď si
predlžíme, je to jednoducho tá trendová línia klesajúceho kanála, spodná. A tým, že sme sa dostali jednoducho späť do tejto trendovej línie, predpokladám, že aj ten vývoj na tomto krose bude pokračovať v rámci tejto trendovej línie. A tým pádom by sme už čoskoro, v prípade aj lepších ekonomických dát, mohli ísť až najprv na úroveň niekde okolo 1.12. Ja viem, že to je okolo tých 70 pipov, ale jednoducho tu navidíme nejakú ďalšiu rezistenciu, odkiaľ by sa to potenciálne mohlo odraziť späť jednoducho k hranici 1.10. Skutočne ten vývoj za posledných dňoch na EURCHF ukázal obrovskú volatilitu a technická analýza, jednoducho čo sa týka týchto vecí, dosť často zlyháva. A predpokladom nejaký ďalší vývoj je veľce dôležité. Keď si spomínate na rok 2008 a na obchodovanie či už s akciami alebo na menových pároch a tie obrovské denné pohyby, jednoducho tam mám akákoľvek technická analýza nepomôže, pretože pokiaľ na trhu je skutočne panika, ten, čo sme videli naozaj v posledných dňoch, jednoducho za jeden deň sme videli 5 figur smerom dole. V prípade napríklad práve švajčiarskeho franku, či už na súvislosti s americkým dolárom alebo eurom. Takže pokiaľ sa situácia trošku stabilizuje, aj to obchodovanie na tej mene by sa mali stabilizovať a tá technika by zase mala ukázať úrovne, respektíve supporty, rezistencia, nejaké trendové kanály. Naopak, pokiaľ dojde jednoducho k tomu, že tie obavy o americkú ekonomiku sa budú naďalej stupňovať, bude to mať jednoducho naozaj výrazný vplyv na obchodovanie práve na švajčiarskom franku. Jedine, že skutočne by muselo byť dôjsť niečomu teraz výnimočnému, aby sme sa jednoducho vrátili do takých výrazných poklesov, ako sme mali predtým. Ale tá intervencia, ja si myslím, že hovorí sama za seba. Už sa špekuluje teraz aj o intervencii japonskej banky. Už Shirakawa hovoril, že budú jednoducho zhodnocovať o tom presný dopad japonského jenu na ekonomiku tento štvrtok a piatok, čiže zajtra a pozajtra. Takže by sme sa mohli dokonca dočkať tento týždeň dvoch intervencií. Čo sa týka zlata, ja by som len povedal, že na zlate je zatiaľ iba jeden trend a to je jednoducho hore a ešte vyššie. Prečo sa tak domnievam? Je to jednoduché. Jednoducho to riziko na trhu ďalej stúpa a tým, že jednoducho bola intervencia na švajčiarskom franku, to nie je zlá správa pre zlato. Pozor na to, to nie je zlá správa pre zlato, pretože to je dobrá správa pre zlato, pretože zase ďalšia centrálna banka tlačí ďalšie peniaze a tým pádom zlato sa stane o to zaujímavejšie. No tak, lebo čo spravíte? Pokiaľ vieme, že švajčiarsky frank, teraz sa bude švajčiarska národná banka snažiť znehodnotiť čo najviac, aby jednoducho zastavila ten prudký prepad, budú sa investori snažiť nájsť niečo, kde takémuto niečomu dojsť nemôže. No a mimo Forex, jednoducho ďalším trhom je práve ten komoditný trh a práve je to jednoducho zlato. Takže ja si myslím, že cenné koby by teraz mali zaznamenať ďalší rast. Jedine, čo by mohol zastaviť tento trend na cenných kovov, by boli skutočne veľmi dobré výsledky. Veľmi dobré výsledky, či už nezamestnanosti americké alebo dnešnou ISM-ka by mohli zastaviť tento trend, respektive mohol by dojsť nejakej korekcie na zlatu a nejaký naozaj efekt toho uvoľnenia, že jednoducho nie je to až také zlé. Ale či k ním dojde, sa viac menej čoskoro dozvieme. Ja v týchto veciach nie som príliš veľký optimista v súčasnosti, pretože za posledný rok tá americká ekonomika skutočne aj svetová začína výrazne spomalovať a nie sú žiadne signály zatiaľ k tomu, aby sa to malo zmeniť. Takisto, čo sa týka XAUR eura, platí jednoducho to isté. Euro a súčasný vývoj na euru jednoducho jasne napovedá tomu, že lepšie to tak skoro nebude. Práve nezabudeme na to, že zajtra bude zasadanie centrálnych bank, konkrétne to budeme tam mať aj britskú centrálnu banku a takisto aj európsku centrálnu banku. Zajtra sa tomu veľce výrazne povenuje kolega Demian, ktorý bude s vami zo štvrthodinku a práve uvidíme jednoducho, ako bude reagovať centrálna banka, konkrétne európska centrálna banka na súčasný vývoj a čo nám vlastne povie. Skutočne, nechcem o tom teraz špekulovať, lebo nechám to na Valéra, lebo ten vám k tomu bude vedieť určite povedať určite viacej. No ale ja si myslím, že výsledkom bude jednoducho to, že nedôjde k vyššiemu úrokových sadzieb, naopak ten výhľad bude neutrálny, alebo naopak môže byť ešte
Dokonca centrálna banka môže povedať, že pre tento čas sme zastavili jednoducho navyšovanie úrokových sadzieb a uvidíme na ďalšie vývoje inflácie. Pričom inflácia, ako sme si všimli v eurozóne, začína skôr klesať, respektíve stagnuje. Jednoducho tie dôvody na nejaké zvyšovanie úrokovej miery skutočne nie sú. No a na záver by som sa, ja si len prepnem tu na graf, na záver by som len povedal k rope, nezabudeme na to, že ropa bude mať dneska výsledky ropy, konkrétne zásob DOE, čo samozrejme je to najviac očakávané číslo týždňa. No a práve to najviac aj bude zasiahne práve ropu. Ropa nám prerazila 200 mikrozový priemer, jednoducho to, o ktorom sme hovorili minule spolu, čo bolo na tej úrovni 96-20. No a keď si všimnete, tak ten potenciál poklesu skutočne pokiaľ tie výsledky budú horšie a je až na niekde 90 dolároch. To by bolo z mojej strany zatiaľ všetko.